Jedu domů po trati, jedu přes kopce, za okny padá sníh, budou Vánoce. Chmury, trable, starosti nechal jsem ve městě. Uslyším lidi na půlnoční zpívat v kostele. Haleluja, haleluja. Ježíš na kříži strápený občas se usměje na ty, co v zázrak věří.
držiteľa 19. ceny Sadiačikov Ivana a Lidie Marčekovcov a vyhráva túto cenu držiteľ červeného lístka číslo 134 bez akéhokoľvek symbolu. Emilio Lováč, ktorý vás pozýva na ďalší ročník akcie nad Tenou. A on má všetky. Emilio, veríme si, že som vyhral super si to. Do sebou, ako si to do sebou? Nie to celé. Ale vylosuješ na ďalšieho výhercu. A ďalším výhercom sa stáva Emilio vyhráva Sadu Darčekov z Ivana a Lidie Marčekov. Cena číslo 19. Ivino nám vylosoval výhercu cena číslo 18 a to je sada reklamných predmetov slovenských elektrární, ktorú nám do súťaže priniesol Igor Petras. A výhercom sa stáva držiteľ modrého lístka číslo 188, ktorý má na sebe hríbik číslo 189, 188, modrá farba. Krásne nám to odsýpa, ide to veľmi super. Ty vyhráš, je to tvoje. Vylosuješ nám výhercu ceny číslo 17, ktorým je Darčekový pôč od Michala a Simony Takáčovcov spoločnosť Prioval. Výhercom sa stáva držiteľ lístka číslo 86, zelená farba. 86, zelená farba vyhráva Darčekový pôč od Michala a Simony Takáčovcov spoločnosť Prioval. Vojto, ako sa cítiš ako výherca tejto ceny? Samozrejme, veľmi dobre. No a teraz poprosíme ťa o vylosovanie ceny číslo 16 Darčekový pôč od Marcely Kováčovej a jeho výhercom sa stáva držiteľ bieleho lístka I97 bielej farby. Ivan 97. Jarka sa k nám blíži, myslíme si, že je výhercom. Jarka, srdečne blahoželáme. Čo hovoríš na túto výhru? Jarka začala chudnúť, táto cena jej nevyhovuje, prosím ťa, vráťme na späť. A tak nie. Jarka nám vylosovala výhercu ceny číslo 15, ktorou je Marhulovica od testovateľskej palenty Grácia. Jedná sa na Marhulovicu, ľuboč číslo 15. No a mohol by sa pripraviť ten, kto drží modrý lístok číslo 99 a má na sebe tie hríby sú nejaké časné. No, teraz neviem, máme ešte nejakého označujúca, alebo to dáme tomuto?